sa poďakovať všetkým Košičanom, pretože toto bolo tak trošku aj o mne. 15 rokov som v politike, také svinstvo a špinavosti som nezažil. Som rád, že Richard Raši, ale hlavne, že všetci Košičania ukázali v referende, ktoré sme vyhrali, čo si myslia o tom, o ľuďoch, ktorí dávajú svojmu rodnému mestu vždy aj na politickej úrovni len to, čo dokážu. Ja ešte raz chcem s hlbokou vďakou všetkým tým, ktorí pričinili svojim hlasom sa o to, že Richard Raši a poslanci Smeru sociálnej demokracie budú ďalej rozvíjať mesto Košice. Chcem sa im srdečne poďakovať. Zároveň mi dovolte ale povedať, záleží mi na tomto meste, kde som sa narodil, záleží mi na Slovensku a už mám dosť, preto je tu moja manželka. Nikto mi nebude rozvracať rodinu a preto oznamujem, že napriek víťazstvu v referende, napriek, a teraz prepáč, Richard, nechcem zakryť tvoje víťazstvo, lebo je to predovšetkým o tebe, o ľuďoch okolo teba, odstúpim z pozície predsedu Národnej rady, lebo chcem, aby Slovensko fungovalo ako normálna krajina, aby politiku nerobilo zopár anarchistov na uliciach, alebo aby ju robili ľudia ako Richard Raši a všetci tí bez ohľadu na to, odkiaľ a z akej politickej strany sú, ktorí dostali legitímny mandát vo voľbách.